Zdravím ľudia pri novom videu. Dneska tu máme zase ochutnávku. Tentokrát je to americké emere, ale je to typ halal, čiže pre ľudí moslimskej viery. A pozrieme sa, ako sa líši a čo vlastne obsahuje. Ja som už niekedy dávnejšie to halal mal a musím uznať, že niektoré veci tam boli o mnoho lepšie. Preto ideme sa pozrieť, či sa tu niečo mení. Toto je síce nálepka. Halal jalfrazi with lamp. To je hlavné jedlo. Máme tu potom oatmeal cookie. Oatmeal cookie. Potom tu máme lemon lime powder. Beverage base power. To bude asi nejaký jonťačik alebo niečo na ten štýl. Banana caramel pudding. To ani neviem, k čomu patrí, asi nejakému tomu jedlu, lebo tu je iba čisto kartón. Apple turnover. To bude nejaký koláčik. Chemický ohrevač. Príslušenstvo, samozrejme lyžička nesmie chýbať. Vreckovka. To je ten banánový puding. No a toto je taká tá štička, do ktorej si dávate chemický ohrevač. Ja chemický ohrevač dnes používať nebudem, takže ja si to schovám. Možno to využijem niekedy inokedy. My sa pozrieme na tieto jedlá. Takže máme tu banánový puding, banánovo-karamelový puding a tento jalfrazi with lamp. Je to také kašovité. A je tam nejaké tuhé skupenstvo a my urobíme následovne. Je tu toho o hodne menej, mi príde, že tu nie sú žiadne síry, ani také veci, ani džemy a podobne. V podstate sú tu len 4 veci, no keď nepočítam ten nápoj. No a tuto sol, pepre, zapalky a typujem, že hento bude nejaké vrecko papierové. Ja predtým, keď som mal halal, tak tam boli ešte orechy, tyčinky a také podobné veci. A toto je dosť také chudobné, mi príde. Ale sú tu dve kvázi hlavné jedla. Je možné, že je to troška nutrične menej, že to není tých 3000 kalórií, ale je to o mnoho menej. Tak je dosť možné, že to je na menej hodín, že to je 60 gramov. Že to není vlastne ani na 8 hodín. Že to je iba jedno meničko dopravené. Je to dosť možné. Neviem presne, ako tieto halal fungujú. Ale ideme si to postupne vyskúšať. Ja tam teda toto ohriať. Ideálne to je dávať do teplej vody, podľa mňa. Že si zohriete vodu a položíte to do nej. A urobíme si jeden ten nápoj. On sa dá piť aj z tohoto sačka, ale ja to nebudem z tohoto sačka piť. Ja si to nasypeme do pohára a zaliem vodou. A vyskúšame tieto dve koláčiky, kúkisky. Tak uvidíme, čo z toho bude. Takže kým sa mi ohráva jedlo, ja sa pozriem na tieto koláčiky. Skúsime najprv ten jablkový, čo vlastne je. Tento vyzerá dobre. Toto nebudeme jesť. To mi moc nechutí. Idem to vyskúšať. Nie je to zlé, je to strašne suché. Vyskúšam ten nápoj. Čakal som, že to bude hodne sladké, ale nie je to skoro vôbec, je to také kyselkavé. Citrónový. Ale toto je dobré. Má to príjemnú chuť. Nie je to až také sladké. Je to mäkké, to mám rád. Keď to nie je také, že snad tým idem zuby vylamať. Prípada mi tam, ako keby tam bola fakt škorica. Je tam škorica a samozrejme palmový olej. Ale to nevadí, to nie je hlavné. Jablka, škorica. A strašne veľa chemických látok, ktoré nepoznám. A má to iba 300 kalórií, čo mi prišlo trocha málo na takéto emerečka. Tieto emerečka väčšinou majú strašne hodne kalórií nahnané. Či už je to cukrom alebo čímkoľvek. Teraz ideme pozrieť na ten oatmeal.
Je to divné, že tu sú iba kolačiky. No je to kukiska a je brutálne veľká. Je to ovsená bločka. A nie je to také tvrdé. Ale toto je sladké dosť. Hovado. Všetko je to fakt také suché, treba to zapíjať, ale super by bolo, keď sú tu tieto sladké veci, tak v niektorých emerečkách býva proste kakao. A to je, sa mi zdá, že tam je praškové mlieko, kakao a podobne, to si zmiešate s vodou. Buď ohrejete, alebo zastudená, to je jedno. A ku tomuto sladkému by to bolo dobre. Hlavne ku tomuto by mi to hodne pasovalo. Lebo je to dosť suché, niečím to zapíjať, tak keď už to mám zapíjať, tak niečím fakt, že čo k tomu pasuje. Toto je o mnoho sladšie. Prvé sa nám uvaril hlavný chod, kde to má 21 gramov cukru. Teraz tak zvažujem, že asi je fakt chyba, že sa nedivím aké menu, ale aby som to mal. Je možné, že keby som si vybral nejaké lepšie menu podľa zloženia, že čo obsahuje, by som si vybral také, ktoré by som vychválil. Ale zase na druhú stranu je dobré, že berem to hodziako kvôli tomu, že keď si vyberiem to správne, tak samozrejme ho budem chváliť, ale keď si vyberiem náhodne a náhodne ho dostanem, tak potom je to v podstate také prekvapenie, môžem to relatívne pohode zhodnotiť kvôli tomu, že neviem, čo dostanem. Je to taký kocúr vo vreci. A toto je dobré. Ku tomu banánovému pudinku by to možno bolo fajn, ale zajda to asi nejdem ničím ten puding. Alebo nechám si tento kúsok a vyskúšame najprv ten puding. Máme to tu ohriaté. Jaj, kurva, je to horúce. Idem to otvoriť. Vyzerá to fakt divne. Vonia to taký banánovo-syntetický, ale troška mi to pripomína aj kávu. To sa zase bojím, že škubnem a to rozprsknem všade. A ešte to je horúce jak blázen. No podobňa. Zobral som si schválne lyžičku z emerečka. A to vyzerá ako karamel s týmto, síce tam bolo napísané, že je s karamelom, ale že tam je chvíľku karamelu. Ty kokso, tak toto je sladké jak blázon. Ale musím uznať, že to je bohovo dobré. Cítim, ako mi stúpa cukor. A musím uznať, že tento banánový výtvor s karamelom je fakt bohový. Chutí to presne ako keď máte ten karamel snickerské, alebo neviem, čím by som to opísal. Proste ten najlepšia možná verzia karamelu. Ja to nemôžem povedať, že by som sa chcel týmto nájsť, ale ako chutevka je to fakt dobré. Toto som veľmi rýchlo zbláznul. Toto bola asi zatiaľ najlepšia vec, čo som kedykoľvek mal všetkých emerečkách, čo som kedy mal, tak to bola asi tá najlepšia vec. Bolo to síce sladké jak blázen, ale tá chuť bola nadúpaná. Ten karamel fakt to chutilo presne tak, ako si predstavujem karamel. A ten banán, to je taký iba úder, viac tam bol cítiť ten karamel. A je to fakt, toto bolo bomba. Ja s tým keksikom, tým kukiskom to chutilo celkom pohode. A toto bolo fakt nadúpané. Toto zase musím uznať. Dobre, teraz som zhltal v podstate zo 4 vecí 3 a napil som sa toho vody a teraz si dáme to hlavné jedlo, čo ma fakt zaujíma, že čo to vlastne je, lebo ani sám netuším. A máme tu ten posledný chod. To bude strašne rýchle video. Som čakal, že to bude troška dlhšie trvať. A tak uvidíme. To sa mi otravárilo celkom slušne. Nevonia to špatne, vidím, že to je dosť masné. A je tam aj zelenina, aj mäso. Idem to vyskúšať teda. Mäso už klasicky je také blatovité. Zelenina je tiež taká mäkká. Je to samé taká divná kyselkavo korenistá chuť. Ale ako nie je to špatné, ale tu som jedol aj lepšie veci. Každopádne je to lepšie ako v tým francúzským boli tie klobásy. Jak mám pravdu povedať, v podstate málo chyba a už som zjedol celé to emerečko.
No a jak ste na poste, tak si myslím, že by to stačilo, ale v podstate som zjedol 2 té kukisky, jeden ten banán karamelový puding, karamelovo-banánový a teraz tento, jak sa to volá? Jalfrázy, nebo jak sa to číta. Jako zjem to rýchlo, ale že by ma to uspokojilo na 8 hodín, to sa mi úplne nezdá. Bohužiaľ, k tomuto som nedočítal, že na koľko hodín je určené, alebo na ako dlho. Ale myslím si, že 2 by stačili na pol dňa. No, takže máme to u konca. Zhltal som to všetko. Čo sa napijem? Moje hodnotenie na záver. Ten štrúdel jablkový, lebo ako by som to nazval, s karamelom to bolo. Či s karamelom za škoricu. Ten bol dobrý. Dal by som mu tak asi 5 bodov z 10. No a celkom taký mäkký, ako také tieto americké veci úplne nevždy tak akože pozitívne hodnotím. Ono to je vždycky cítiť strašne syntetiku, alebo tvrdia, že to je sladké a nikdy to sladké nebolo, alebo potom je to strašne prehnané sladké. Ale toto bolo celkom také dobré. Že to nebolo ani hodne sladké, také vyvážené akurát. Kukiska celozrna typujem, lebo tam som videl ovsené vločky. Tak tá bola v pohode, len tá bola troška dohnutá tým cukrom, ale ináč fakt dobrá, chuťovo. Karamelovo-banánový puding, není banánovo-karamelový, viac karamelu tam bolo, ten bol nadúpaný. To zase musím uznať, že táto vec chutila fakt tak, ako som si predstavoval. Bol to skôr karamel s takým oderom banánu, ale bolo to nadúpané. Typujem, že jedno z tých koláčikov ku tomu dať by bolo, to je super. Ja som to zjedol s tým cereálnym a to po pohode, akože to zase nemôžem povedať, že by to bolo nejaké horšie, ale toto bolo fakt dobre. Toto musím uznať, že bola asi jedna z mála vecí, čo som emereček mal a fakt som povedal, že toto je hodne dobre. No a tento Jaffa, ako sa to volá? Jalfrázy. Toto nebolo zle, ale dal by som tomu asi iba 3 body. Tému banánového pudingu tam suverene 10. To bude asi jediná vec, čo som v živote hodnotil tak hodne vysoko. A tej cereálnej sušenke, cereálna sušenka tak proste neurazí, neuškodí. Asi by som to nechal medzi 3-4. To zase to je proste, nebolo to ničím prekvapivé. Ale ten banánový puding bol asi najlepší. Už vidíte, toto video bude hodne krátke a ešte k tomu som to stihol zežrať asi za 20 minút. Takže to nebude asi také veľké, silné, nutrične hodnotne veľké. U tých 8 hodinových emerček býva toho ďaleko viacej. A tuto sú takéto mini pochutinky. Ako nebolo to špatné všetko, dalo by sa to zjesť. Povedzme, že z núdzecnosť je to v pohode. Ale mal som aj lepšie to halálko. Kedysi som síce vzal som iba to druhé v mojom živote, ale to prvé bolo o mnoho lepšie. No a ešte nás čaká, že budem zháňať košer. To ma to zaujíma, lebo raz som mal to košer a to som nadával na to strašne. To sa mi vôbec nepodarilo, ani meničko mi nechutilo. Ja som tam mal akýsi vývar, lebo čo sa to chutilo ako voda ze zeleninu, to bolo všetko. A to bolo strašné, to sa mi vôbec nepáčilo. Ale ešte risknem jednou, pozriem sa, či sa nejaké nájde a potom by som skúsil ďalšie. No a ešte potom chcem vyskúšať britské. Takže do budúcna. Dajte mi vedieť, či sa vám toto video páčilo. Majte sa krásne a čaute.